Pred otvorením novej sezóny, predstavením nových dresov i družstva otvorili hokejové múzeum. Myšlienka vznikla ešte vlani v októbri. Vzhľadom k tomu, že som od 5 rokov hrával hokej, tak ke logické vyústenie, že keď už niečo, tak koncentrovať sa na to, čo bol môj najväčší, alebo je dodnes najväčší koníček. V spolupráci s mestom Trenčín sa podaril nápad úspešne dotiahnuť až do konca. Práce na príprave priestorov múzea trvali 4 mesiace. My sme s mestom boli dohodnutí začiatkom roka, ale vzhľadom k tomu, že tu bol sklad občerstvenia, tak de facto po poslednom zápase sme začali upravovať, búrať a tak ďalej. Zbierka pozostáva z vyše 800 exponátov. Nielen slovenského, ale i svetového hokeja. Kúsky do zbierky získal aj od trenčianskych hráčov Hosu, Cháru, Demitru, Kopeckého a ďalších. Je tu okolo 250 hokejok, 150 prilieb, neviem koľko dresov, korčulí, tých výstrojí. Jedným z najvzácnejších a zároveň najstarším exponátom hokejovej zbierky je kosť, ktorú archeológovia považujú za korčulu amerických indiánov. Jej vek je približne 1400 až 1700 rokov. Tú korčulu som úplne náhodou získal na eBay, ale úplne náhodou. Tiež bola v dražbe. Veľkú časť zbierky vyskladal aj od vášnivých hokejových zberateľov. Časť tej expozície je po pánovi Vladovi Kiškovi z Nového Mesta. On bol veľký fanúšik hokeja a zberateľ tých exponátov z 80. rokov. Spolupracoval som s pánom Havlom Milošom z Prahy, ktorý mal tiež dosť blízko k tomu, tiež je zberateľ. Múzeum bude dostupné pre verejnosť v pracovných dňoch od 15. do 18. hodiny, cez víkendy prispôsobené fanúšikom a podľa harmonogramu zápasov. To všetko zatiaľ bez poplatkov. Patrícia Šicková, Trenčiansky Terajšok.